Je veľmi veľa ľudí, ktorí s nadšením sa odhodlali na cestu duchovného rastu, ale niekedy po pár dňoch, niekedy po pár týždňoch to vzdali a vrátili sa predchádzajúcemu spôsobu života. Zaiste by sme našli veľa zdôvodnení pre takéto zlyhanie, ale určite by medzi nimi nechýbali týchto pár najdôležitejších. Prvým je prílišná seba dôvera. Duša, v ktorej sa zapálí sväté nadšenie a je na začiatku duchovného života, čelí prvej prekážke, ktorou je pýcha. Ona neodrádza dušu od spoznaných a dobrých cieľov, ba naopak povzbudzuje dušu, že má dostatok sily ich dosiahnutiu. V tomto stave človek nehľadá pomoc duchovného vodcu. Ak aj áno, tak nerešpektuje jeho rady a stroskotanie prichádza skoro. Druhou je neznalosť zákonitosti duchovného života. Jeho prvou fázou je očisťovanie, kedy musíme vyoperovať všetky zhubné nádory hriechu. Musíme však vedieť, ako postupovať, aby sme si nespôsobili ešte väčšiu škodu duši. Koľkokrát sa to stáva, stav duše je po pokuse o duchovný život ešte v horšom stave, než bol predtým. A tretím je netrpezlivosť. Neexistuje nič také ako okamžitá svätosť. Na transformáciu srdca je potrebný čas, niekedy aj celé roky. Zaiste tých dôvodov by sme našli o mnoho viacej. Musíme si však byť si vedomi týchto prekážok a nesmieme sa vzdať. Ak sa nás dotkne Božia milosť a pocítime posvätný zápal duchovný rásť, musíme byť vďační za tento dar. Ale zároveň si musíme uvedomiť, že nás čaká dlhá cesta k teozis, zbožteniu, čo je úplná premena človeka. Jeho účasť na Božej prirodzenosti, podiel na živote pre Svätej Trojice, bytostné zjednotenie s Bohom, však splynutie, ani o splynutie sám.